Today, let's learn and practice one important word, môcť, which means can, meaning to be allowed to do something or when something is possible. Môcť. Situations. Ahoj, Jajsa. Môžem sa opýtať? Hanka, môžem fajčiť? Môžeme sa vidieť zajtra? Ahoj, pre teba. Nemôžem piť alkohol. Šoferujem. Hanka, môže mať človek 3 hlavy? Dúfam, že nie. Môžem ti pomôcť? Áno, prosím. Or the same, simply. Môžem? Áno. Vidíme sa zajtra? Zajtra nemôžem, prepáč. Môžu ľudia v schengenskej zóne cestovať bez pasu? V piatok tam môžeme byť o 10:30. Dobre, ďakujem. Dobrý deň, môžem si sadnúť? Áno. Okay, this important verb, môcť, can, to be allowed to be possible, not to be able to. That is vedieť, as you know from the previous video. Ja môžem, I can. Ty môžeš, you can. On môže, ona môže, ono môže, he, she, it can. My môžeme? We can. Vy môžete? You all can, or again, you want to be polite. Often you hear in the shops, in everywhere in public places, they are not informal with you in Slovakia usually. It's môžete. A oni môžu. They can. What did you say? Like vedieť? Vedieť is to know. To be able and to be able to. Viem hovoriť po španielsku. Okay. And can we say môžeme instead of môžeme? Because you often hear it. Áno. It is a spoken language. We should say môžeme, but we often say môžeme. Môžete. Môžete. Tam je? Mhm. Môžete. Áno. Ďakujem. Pekne.